Vážené dámy a páni, ja nie som žiadny polyhistor a nie som expert na vysokej škole. Áno, niekoľko rokov som externe učil, pretože som pôsobil v praxi, ale nemám ambíciu ani právo to vystupovať pred vami s analýzami vysokého školstva alebo s nejakými náhodmi na riešenie do budúcnosti. Čo chcem ale urobiť je zablahoželať vašej univerzite. Tie výsledky ako univerzity, ktorá je štvrtá najväčšia na Slovensku, sú impozantné. Najmä si uvedomíme vysoký počet zahraničných študentov. Chcem vás preto, dúfam, potešiť správou, že napriek dramatickej konsolidácii, ktorú musíme realizovať, padlo rozhodnutie, že v roku 2026 dôjde k navýšeniu finančných prostriedkov v kapitolách školstva, hovorím teraz o všetkých vrstvách školstva, a rovnako aj zdravotníctve. Pokiaľ ide o porovnanie rokov 25 a 26, toto navýšenie bude predstavovať 300 miliónov eur. Ak sa pozrieme na navýšenie z hľadiska štátnych prostriedkov, je to 600 miliónov, pretože nám klesol podiel prostriedkov z Európskej únie. A verím a budem sa spoliehať, vážený pán rektor, Honorability Spectability, že budete veľmi intenzívne komunikovať s ministrom školstva, ktorý je zodpovedný za správne a spravodlivé rozdelenie týchto finančných prostriedkov, ktorých je na naše slovenské pomery stále pomerne dosť. Želám si ako praktický človek jednu jedinú vec, aby ste spoločne s vedením ministerstva školstva našli riešenie, kedy vaša ponuka, ktorú dávate na vysokých školách, v univerzitách, bude podstatne viac odpovedať požiadavkám praxe. To hovorím ako človek z praxe a s touto požiadavkou sa stretávam na jednej báze. Vážený pán rektor, Honorability Spectability, bolo by veľkou chybou, keby som takéto ctené a informované a vzdelané publikum vybavil povinným príhovorom. Zablahoželám alebo poďakovaním. Dovolte mi preto v niekoľkých posolstvách, ale veľmi koncentrovane zareagovať na súčasnú dobu. Chcel by som tu pred vami vyhlásiť, vážené dámy a páni, že sme svedkami totálneho rozkladu existujúceho svetového poriadku. A vôbec nepreháňam. Uvedomte si prosím, že je to úplne iný poriadok, ktorý bol 1. januára 1993, keď vznikala naša národná Slovenská republika, alebo v máji roku 2004, keď sme vstupovali do Európskej únie. To boli správne rozhodnutia. Aj vznik Slovenskej republiky, aj vstup do Európskej únie. To je náš životný priestor. My patríme do západnej civilizácie. Áno, boli sme presvedčení, že najlepší život, najlepšia práca, najvyššia kvalita ľudského bytia je predovšetkým v Európe. Sú tieto hodnoty, ktoré som teraz spomenoval, garantované do nasledujúcich rokov? Prečo hovorím o rozklade existujúceho svetového poriadku? Mám na to 3 dôvody. Prvý dôvod je, že je tu čím ďalej tým väčší sklon silných mocností prijímať jednostranné mocenské rozhodnutia s cieľom riešiť svoje vlastné národné záujmy na úkor iných krajín a nerešpektujúc medzinárodný poriadok, ktorý je postavený na princípoch charty OSN. Po druhé, musíme veľmi jasne povedať, že veľmi nám chýba dialog a chýbajú nám kompromisy. To sa zaoberáte politikou, politológiou, poznáte veľmi známy výrok bývalého amerického prezidenta Reagana, ktorý povedal, viete, kompromis to je tak dôležitá vec. Ja radšej zoberiem 80% z toho, čo som chcel, ako by som mal s hrdosťou a s prázdnymi rukami a mávajúcou americkou vlajkou skočiť do priepasti. Povedzte, kto z nás je schopný prijímať tieto kompromisy? Chýbajú nám pravidlá a bohužiaľ chýba nám vzájomný rešpekt. Máme historickú šancu. Opäť pomenujem amerického prezidenta v tomto prípade súčasného, pána Trumpa, ktorý uznal neúspech americkej dlhoročnej politiky formovať národy podľa obrazu Spojených štátov amerických. To je obrovská príležitosť, aby sme si nanovo stavili pravidlá svetového poriadku.
Nehovoria samozrejme o tom, ak hovorím o pravidlách, robíme veľkú chybu. My na západe ponúkame, poďme urobiť svetový poriadok podľa našich pravidiel, podľa tých našich. India, Čína, Rusko a ďalší dohromady 4 miliardy obyvateľov tejto zeme hovoria, ale to sú vaše pravidlá, to ste si vymysleli. Vy ste sa s nami o vašich pravidlách nerozprávali. Preto sa zdá, že bude mimoriadne dôležité pristúpiť k obrovskej strategickej dohode medzi najväčšími mocnosťami a nastoliť nové pravidlá, ktoré by mali skončiť v obrovskej reforme OSN. V posilnení všetkých orgánov tejto inštitúcie a posilnení nie unilaterálneho sveta, ale sveta, ktorý bude multilaterálny, kde bude medzinárodný poriadok a medzinárodné právo zohrávať podstatne dôležitejšiu úlohu. Pýtam sa, do akej miery je Európska únia a my na Slovensku pripravení byť v tomto procese. Akú úlohu v tomto procese môžeme zohrať? My nie sme naivní. Máme 5,5 milióna obyvateľov, čo už zodpovedá výkonnosť našej ekonomiky. Prešli sme náročným transformačným obdobím po roku 1989. Slovensko však môže byť varovným budíčkom. Slovensko môže byť varovným zvoncom, pretože, dámy a páni, poviem to veľmi presne, ja nechcem, aby Slovensko pasívne sedelo v autobuse do budúcnosti Európskej únie, ktorá bude v podobe skázení kultúry umenia. My musíme naďalej byť všetko preto, aby Európska únia bol životný priestor, v ktorom bude najvyššia kvalita života, kde budú najlepšie pracovné príležitosti, kde si ľudia budú môcť naplňať svoje životné predstavy. Prečo Európska únia dnes nie je pripravená zohrávať rovnocennú úlohu s ostatnými svetovými hráčmi, ktorí sa pripravujú na strategickú dohodu, o ktorej som hovoril? Predovšetkým buďme k sebe úprimní a povedzme si, že Európskej únii chýbajú osobnosti, ktoré by túto inštitúciu riadili. Nebudem sa vrácať do minulosti, možno táto dáma urobila veľa chýb, ale dnes nám v Európskej únii chýba Angela Merkelová. Ďalej si musíme povedať veľmi úprimne, že Európska únia nie je pripravená ekonomicky na tieto súboje a vstup do svetového poriadku. Všimnime si, aké ambiciozne ciele sme popríjmali v oblasti klimatických zmien. Ja sa domnievam, že v tomto by mal byť ten budíček, ktorý by mala zohrávať malá krajina ako Slovensku. Tak teda povedzme otvorene, nebudeme podporovať žiadne iné rozhodnutia Európskej únie vo vzťahu k iným krajinám, kým si neurobíme poriadok doma a napríklad neodložíme nezmyselné rozhodnutie zákazu spaľovacích motorov v roku 2035. Alebo kým nepríjmeme rozhodnutia o cenách elektrickej energie, ktoré spomínal mimochodom vo svojom prejave aj pán rektor. Experti na ekonomiku a energetiku vám povedia, to nie je vecou medzinárodných trhov. Môžeme mať také ceny elektrickej energie, aké si dohodneme v rámci Európskej únie. A na tomto musíme spoločne pracovať. Prečo ďalej nie je Európska únia pripravená? Pretože zradila vlastné hodnoty. Ako sa všetci hnevali na amerického viceprezidenta pána Mansella, ktorý povedal, vašou chybou v Európe je to, že nerešpektujete ani vlastné hodnoty, na ktorých stojíte. Ale jedno a pravdu. Hlavne tu bola vysoká životná úroveň, ale pozor tu hodnoty demokracie, právneho štátu a ľudských práv. Vážené dámy a páni, toto dnes už nie sú výsady Európskej únie, sú to obyčajné politické nástroje, ktoré sa používajú pri presviečaní iných alebo pri potláčaní toho, kto má iný názor. Ak náhle ten názor nie je ten správny, aký má byť, tak sa vyťahnú ľudské práva. Vyťahne sa právny štát, alebo sa vyťahne demokracia. Budeme mať obavu hovoriť o tom v rámci demokracie, že máme neefektívne politické systémy. Všimnime si, takmer každá krajina, členský štát Európskej únie sa zmieta v nejakej politickej kríze. A ja sám, ako predseda vlády Slovenskej republiky, venujem niekedy 80% energie na riešenie konfliktov. Myslím si, že demokracia je postavená na princípe slobodných, demokratických parlamentných volieb by mala viesť vytváraniu takých politických systémov, ktoré budú efektívne, ktorí sa budú zvádzať hodnotové súboje, ale neriešiť nezmyselné konflikty, ako to vidíme prakticky v každom jednom členskom štáte Európskej únie. Mohol by som ísť ďalej a povedal by som, že máme veľký problém s morálkou v Európskej únii a s dvojakým metrom. Na jednej strane sme schopní prijímať na dennej báze rozhodnutia, pokiaľ ide o
veľmi nespravodlivú a zlú vojnu na Ukrajine, kde došlo k hrubému porušeniu medzinárodného práva. Na druhej strane Európska únia nie je schopná povedať jedno jediné rozumné slovo, spoločné slovo vo vzťahu to, čo sa dnes deje na Gaze. Sme pripravení eliminovať dôsledky zlej migračnej politiky? Toto sú otázky, na ktoré si musíme odpovedať a tu môže Slovenská republika zohrať rozhodujúcu úlohu ako malý štát, ktorý bude ukazovať, pripomínať, možno zvoliť tým povestným varovným zvoncom. Vaše excelencie, vzácni hostia, dámy a páni, ja preto vidím len dve cesty. Jedna cesta je cesta pokračovania toho, čo dnes vidíme. Cesta konfliktov, prehadzovania rozdielov a nerešpektovania sa. Alebo je druhá cesta, kde si povieme, že budeme sa spolu rozprávať. Budeme sa vzájomne rešpektovať. Nebudeme stávať nové železné opony. Skúsime sa dohodnúť na rozšírení Bezpečnostnej rady OSN o ďalšie významné krajiny. Budeme posilňovať multilateralizmus a nie silové riešenia, ako je napríklad návrh na zrušenie práva veta v Európskej únii. To bude koniec v Európskej únii. Ak sa Európska únia dohodne svoju vnútornú krízu rieši popieraním základných hodnot, a ešte dokonca aj základného nástroja, akým právo veta, Európska únia skončila. Ale to my na Slovensku nechceme. Lebo Európska únia, Európa, Slovensko sú našim životným priestorom. A vás chcem všetkých vyzvať k tomuto pozitívnemu súboju vo vnútri Európskej únie, pretože Európska únia potrebuje povzbudenie. Potrebuje to. To povzbudenie niekedy môže byť kritické, náročné, ale povzbudenie. Želám vám na vašej univerzite veľa dobrých nápadov, veľa dobrých myšlienok. Pretože ľudia v praxi očakávajú, že dobré myšlienky, idei budú prichádzať predovšetkým z akademického prostredia. Veľmi vás chcem povzbudiť k tvorivej činnosti. Píšte, publikujte, organizujte medzinárodné konferencie, robte dobrú vedu a výskum. Študentom želám, aby si vybrali správnu odpoveď. Školy, ktoré nebudú robiť len preto, aby mali diplom, a potom sa umiestnili v štátnej správe. Ale aby 5-ročné štúdium završili tým, že študoval som to, čo chcem reálne využiť vo svojom živote. Tak sa postavíme veciam racionálne a so zdravým rozumom, nemám absolútne žiadne obavy ani o Slovensko, ani o Európsku úniu. Nech žije vaša univerzita, veľa šťastia a zdravia a nech žije Slovenská republika. Ďakujem pekne za vaše pozvanie.